Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta u nového videa. No a dnes to nebude o ťažbe ani o rúbaní stromov. Dnes vám ukážem naše nové pracovné auto Mitsubishi L200. Auto používame už zhruba 3 týždne, takže sa trošku zašpinilo, no a najprv si ho ideme umyť. No a teraz ideme do našeho známeho lesného prostredia. Pozadí vidíte hrad Krasnú Horku, ktorý nie a nie dokončiť od roku 2012, kedy vyhorel. Sa to naťahuje a predĺžuje. Takže priatelia, nachádzame sa v prirodzenom prostredí, ktoré vidíte na mojom kanáli, a ja vám predstavujem naše nové pracovné auto Mitsubishi L200, ktoré sme vymenili za Ladu Nivu. Toto video natáčam hlavne kvôli tomu, aby som predišiel zbytočným komentárom pod videami, keď sa náhodou toto auto objaví v záberoch. Takto si môžete pozrieť celé video a nemusím vám to vysvetľovať v komentároch. Toto video nebude ako z autosalónu. Poviem vám zo pár technických informácií o tomto aute, ale hlavne vám poviem, prečo sme sa rozhodli kúpiť toto auto. Rok výroby tohto Mitsubishi je 2018. Pod kapotou sa skrýva 2,4 litrový diesel
Je to ešte agregát bez AdBlue, čiže nachádza sa tu len DPF filter. Auto má najazdené 260 000 km, čo je pomerne dosť, ale dúfam, že nám toto auto ešte nejaký ten rôčik poslúži. Na inzercii a v ponukách je veľmi málo aut s nízkym počtom kilometrov, takže tie kilometre sa hýbu nad 200 000. Určite vás zaujíma, koľko takéto auto stojí. My sme za toto auto zaplatili 15 000 eur. Nekupovali sme ho v hotovosti, zobral sa na to úver, no a budeme ho splácať 4 roky. Teraz ale poďme k otázke, prečo sme sa rozhodli vymeniť Ladu Nivu za toto väčšie a komfortnejšie auto. Kto sleduje môj kanál pravidelne vie, že do práce chodíme 4, ja, môj otec, môj syn a mama, ktorá pomáha manipulovať a merať drevo na sklade. Čiže auto je v podstate plné. No a keď sa k tomu pridá náklad v kufri, čo je u nás 4 píly, 25 litrov nafty, benzín, olej, nejaké to náradie, sekera, kálačka, reťaze alebo úväzky, ktoré zvykneme brať do kufra. Niva v takomto teréne už má nejaký ten problém, hlavne s výškou podvozku. Robili sme v lete ten veľký bukový porast, tam sme išli zhruba 5 km po veľmi zlej ceste a podvozok bol v podstate stále na zemi, čiže toto auto má oveľa väčšiu svetlú výšku, no a samozrejme väčší kufor. Ak sa to kufrom nazvať dá, lebo toto je v podstate pick-up, ktorý má na sebe takúto nadstavbu laminátovú, aby sa to dalo uzamknúť. No a ten kufor je fakt obrovský. Časom sem určite vymyslím nejaké tie uchyty na hlavne prilby, ale mám tu takéto protišmykové podložky. No a na tom to drží celkom pekne, nič sa nepohybuje v tom aute. Ono nám to v podstate aj vyhovuje. Auto sa dá využiť aj na iné účely, preniesť nejaký ten väčší nábytok alebo nejaké stavebné materiály. Takže nechcem tu dávať nejaké dosky alebo deliace priečky. Takto nám to zatiaľ vyhovuje, akurát možno vymyslím nejaké tie uchyty na zavesenie nejakých tých vecí, batohu alebo prilby. Takže to by bol kufor. No a najväčšia zmena je komfort. Komfort v jazdných vlastnostiach, či v teréne alebo na asfaltovej ceste. Nedá sa to porovnať s Nivou, porovnávam to len preto, lebo sme na Nive jazdili dlhé roky. Je tu strašne ticho, Niva bola dosť hlučná, hlavne ventilátor, ktorý mal len 2 stupne a na tom druhom stupni nebolo počuť ani rádio. Taktiež na Nive bol problém dosadacia plocha dverí a karosérie. Na niektorých miestach napríklad táto guma ani nesedela a keď sme sedeli vzadu, tak okolo vás proste prúdi studený vzduch, hlavne v zime. V lete je to tiež horšie, v aute sa nedá vydržať, takže musíte sťahovať okná. Toto auto má samozrejme klimatizáciu, takže ten celkový komfort je neporovnateľný. Je tu jedna malá nevýhoda oproti Lade Nive, čo sa týka zohriatia motora a interiéru. Lada Niva má benzínový motor, no a tento motor sa dokáže zohriať na pracovnú teplotu veľmi rýchlo aj pri voľnobežných otáčkach. Aj keď bola teplota pod nulou, stačí 5-10 minút a z kúreňa ide hneď teplý vzduch. Pri tomto aute a diesli to neplatí. Tu sa auto zohreje skôr takou šetrnejšou jazdou pri zimných mesiacoch. Na voľnom behu to ani nemá zmysel nechávať, lebo trpí tým samozrejme DPF filter. Mitsubishi má 6 stupňovú prevodovku a 4 jazdné režimy, ktoré sa aktivujú elektronicky. Toto je pohon zadných koliesť, používa sa pri jazde na suchej a spevnenej vozovke.
Toto je permanentný pohon 4 kolies. Ďalej tu máme tretí jazdný režim. To je uzavretý medzinápravový diferenciál s pohonom 4 kolies. No a posledný režim sa aktivuje s tlačením a otočením. Tento štvrtý režim sa dá aktivovať len počas státia. Musí byť zaradený neutrál a musí byť stlačená spojka. To je režim, kde je uzavretý medzinápravový diferenciál, redukovaný pohon 4 kolies. Tento režim sa používa pri jazde do prudkého svahu alebo na nespevnených alebo blatistých cestách. Z mojej strany by to bolo všetko. Chcel som vám len toto naše nové pracovné auto predstaviť, aby som nemal zbytočné komentáre pod videami, čo to je, koľko to stálo, kedy sme to kúpili, prečo sme to kúpili. Tak som sa rozhodol to urobiť do takéhoto jedného videa. Ak vás zaujíma, čo sa stalo s našou Ladou Nivou, Lada Niva je stále doma, pekne sa umyla, vyčistil sa komplet celý interiér. Používalo sa to auto 7 rokov pracovne. Vymenil som komplet celé brzdy, bubny, kotúče, doštičky, obloženia. No a vo februári nás čaká technická a emisná kontrola. No a potom si budeme autičko užívať v rodine. Zatiaľ predaj auta neplánujeme. Ja vám týmto ďakujem za sledovanie tohto videa. Dúfam, že naše nové Mitsubishi bude dobre slúžiť, aj keď to síce nie je úplne nové auto, má dosť najazdených kilometrov a človek určite počíta aj s tým, že príde nejaká tá oprava, hlavne čo sa týka náprav čapov, brzd, čo je normálne. No ale to ukáže samozrejme až čas. Takže vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa, za lajky, komentáre a odbery a vidíme sa z ťažby v lese. Čau.